bude. Tak nachádzame sa pred pamiatkovou budovou Mestskej elektrárne v Piešťanoch, ktorá pochádza z roku 1906 a cieľom do roku nejakého 2013-2014 je vybudovať tu na multifunkčné spoločenské centrum, ale primárne s funkciou Science Centra, alebo teda miesta pre vedecko-technické vzdelávanie detí zábavnú formou. Dámy a páni, v prvom rade by som vás chcel privítať na začiatku 20. storočia. Je krásne slnečné počasie, rok 1906, vraciam sa zo zasadnutia Mestskej rady a musím vám povedať dobrú správu. Mesto podporí náš projekt. Áno, každý občan Piešťan stačí, keď prispeje symbolickou sumou na symbolickú tehlu. Takže dámy a páni, ja som sa chcel predstaviť, ale žiaľ som zistil s údajom, že ja som len bezmenný, anonymný architekt, ktorého meno sa nezachovalo. Je mi to veľmi ľúto, pretože veľmi rád by som vám povedal svoje meno, ale o to viac vám chcem zdeliť ešte raz základnú myšlienku tohto podujatia a to, že ak sa budova postaví na istý účel, na ktorý sa už neskôr nevyužíva, bude veľká škoda, ak sa budova zbúra, alebo sa budova spáli, alebo iným spôsobom zničí, bude veľká škoda, ak tá budova zomrie. Ale bolo by fajn, keby si tá budova zachovala svoju dušu pre nejaký iný projekt, pre nejaký lepší projekt. Financovanie zatiaľ máme len zo západoslovenskej energetiky a veríme, že sa nám podarí získať aj nejaké eurofondy k tomuto celému. Prevádzkovať by to mala potom samostatná nadácia podniku, ale vítame aj účasť iných energetických podnikov a ďalších stavebných firiem, v podstate ľudí, ktorí majú záujem zachraňovať kultúrne alebo priemyselné dedičstvo tejto krajiny. Začiatok je taký, povedal by som, celkom vtipný, lebo chceli by sme začať na sviatok práce 1. mája tohto roku. Tá prvá fáza, to znamená táto stará budova plus takéto vstupné centrum z ulice by sme mali začínať, teda malo by byť dokončené v júli 2013 a tá druhá časť by mala byť hotová niekedy koncom roka 2014. Náklady celkové na celý areál sú 3,8 milióna eur, ale to je počítané podľa pevných stavebných tabuliek, takže veríme, že sa nám to podarí znížiť nejakými donáciami od jednotlivých stavebných firiem.